prieskum a pracovní na podnet zadavateľa odboru spravedlivých sociálnych ochrany rodiny a detí realizoval v máji 2013 prieskum, ktorý sa týkal zisťovania prevalencie násilia páchaného na deťoch v Slovenskej republike. Tento prieskum sa robil aj v spolupráci s UPAPom a mimovládnymi organizáciami. Prieskumu sa zúčastnilo 1560 detí, 8 a 9 ročníkov základných škôl, maj 2013. Školy a deti na jednotlivých školách boli do vzorky vybrané náhodným výberom, čo značí, že ten výber reprezentoval skutočné odloženie chlapcov a dievčat v 8 a 9 ročníkoch vo všetkých školách, okresov a krajov na samom Slovensku, ktoré sme mali pomerne dobrú zvorku, na základe ktoré sme mohli robiť závery. Prieskum mal otáznikovú formu, obsahoval 50 otázok. Tie otázky v otázniku boli formulované tak, že na začiatku boli ako také jednoduchšie, až sa prechádzalo postupne k tým ťažším otázkam. Deti vyplňali dotazníky anonymne, a tam by to bolo možné za účasti psychológov a psychologičiek a výchovných poradcov. Súčasťou dotazníka bol aj list pomoci, na ktorom boli uvedené čísla a mailové kontakty, kam môžu deti v prípade môže zavolať. Tieto telefónne čísla a kontakty boli vopred overené, či fungujú a pracovníci, ktorí na nich robili, boli informovaní o tom, že sa bude robiť ten prieskum. Výsledky, ktoré sú uvedené v tej prezentácii, sú odpovediami samotných detí, tak ako ich reflektovali a uviedli dotazníkom. Teraz už by som prešiel v podstate tomu výskumu. V prieskume sme skúmali 4 základné formy násilia. Zanedbávanie, fyzické násilie, psychické násilie a sexuálne zneužívanie. Tieto formy násilia boli indikované pomocou sady výrokov. Výber výrokov bol stanovený na základe dotazníkov, venujúci sa tejto téme v zahraničí a na základe dostupných teórií venujúci sa násiliu páchanému na deťoch. Na základe odpovedí, ako odpovedali deti na jednotlivé výroky, ktoré sme im položili v jednotlivých formách násilia, sme pri každú formu násilia stanovili kritériá, ktoré rozdielili deti do troch skupín. Prvá skupina boli deti, ktorí neboli vystavené násiliu, druhá skupina boli deti, ktorí spadali do oblasti rizika a tretia skupina boli deti, ktorí sme vyhodnotili ako tie, ktoré sú v rôzne miere vystavené násiliu zo strany nedostatných skupín. Zisťovali sme okrem tej základnej prevalencie jednakšiu štruktúru násilia, to znamená, že ktoré výroky v jednotlivých tých formách násilia reflektovali deti najviac, ktoré výroky reflektovali najmenej. Zisťovali sme rozsah násilia, to znamená, aký podiel detí boli to deti, ktoré prišli, ktorí a viac oblasti násilia. A zisťovali sme aj to, ako často sa jednotlivé oblasti násilia v životu detí opakujú. Či to je raz, 25 krát, 60 krát, ale sa to stále ako to. Čiže boli tam urobené škály, možno ktoré zisťovali takéto situácie v jednotlivých oblastiach. Okrem toho nás zaujímala aj konfrontácia s násilím v poslednej dobe, ale sme sa to dotahu. A o tých súvislosti nás zaujímala aj rola alkoholu, ktorá pri násilí hrá tiež svoju rolu. Taká druhá hlavná oblasť toho výskumu sa týkala súvislostí, ktoré sme sledovali, ako súvisí 10 základných sociodemografických charakteristík s výskytom alebo rizikom násilia. Táto druhá časť bola rozdielom takých troch hlavných okruhov. V prvej časti sme zisťovali, ako súvisia sociodemografické charakteristiky s rizikom alebo výskytom násilia. V druhej takéto oblasti sme sledovali, ako sa líšia priemery alebo mediány jednotlivých kategórií sociodemografických charakteristík, čo týka rozsahu násilia. A v tretom takomto hlavnom okruhu sme zisťovali, ako sa mení vzhľadom na kategórie jednotlivých sociodemografických charakteristík rozsah násilia. To znamená, zisťovali sme, či tam existuje súvislosť, aká je silná, aký má smer, či je štatisticky významná. Pri fyzickom a psychickom násilí sme taktiež zisťovali dôvody, prečo sa tak deťom deje. A deti mali možnosť na konci dotazníka uviesť aj svoje svedectvo alebo svoj názor na problematiku násilia všeobecne. Takže keby som mohol poprosiť teraz ten prvý slajd. Prosím vás, poprosím, že si vy môžete sa na moje miesto a si to ovládať, lebo poznám tú prezentáciu, že sa do toho
Takže toto je úplně ten základní obraz, který z těch odpovědí dětí vyšel, týká se celkového zhrnutí a vystavení a jednotlivých formách násilia. Prvé, na čo by som upozornil, je ten posledný 5. stĺpec, ktorý hovorí o celkovom vystavení detí všetkým štyrom formám násilia. Tento stĺpec hovorí o tom, že 36% detí zažilo niekedy vo svojom živote v rôznej miere, v rôznom rozsahu, v rôznom čase, v rôznej frekvencii zo strany dospelých násilie, zažilo nejakú situáciu násilia. Čiže je to zhruba každé tretie dieťa bolo vystavené niekedy vo svojom živote násiliu. Neznamená to, že je aj 36% detí tyrané. Teraz aby sa nedevalovalo ten pojem tyranie, to tyranie je závažnejšie, je veľmi ťažké určiť, kedy je to násilie tak dlhodobé, tak intenzívne, tak opakujúce sa, že už ide o tyranie. Každopádne ale platí, že do toho percenta, tých 36% zo všetkých detí 8 a 9 ročníkov zažilo niekedy. Sú tam aj deti tyrané. Takže to je v tom podieli. Tá tabulka dole hovorí o odhadoch populácií detí 8 a 9 ročníkov. Sú to odhady, ktoré sa týkajú a tejto skupiny 8 a 9 ročníkov, ktoré hovoria, že medzi že tento percento 35% je s 95% pravdepodobnosťou sa v tom základnom súbore všetkých detí 8 a 9 ročníkov nachádza medzi 30 a 38%. Čiže nie je to malé číslo. Ďalej tam boli deti v riziku, ďalších 11% je detí takých, ktorí boli vyhodnotené a zaradené do oblasti rizika. Takže naozaj nie je malé číslo. Tie stĺpce 4 predtým, ktoré sú tak tie už hovoria o jednotlivých formách násilia, z nich možno vidieť, že najčastejšie deti reflektovali fyzické násilie, potom to bolo psychické násilie, zanedbávanie a nakoniec sexuálne zneužívanie. Dole tej tabulke sú uvedené odhady na celú populáciu detí 8 a 9 ročníkov. Teraz by som rýchlo prešiel k štruktúre jednotlivých foriem násilia. Ako prvé by som podal niečo o štruktúre zanedbávania, čo sme pomocou 11 výrokov sledovali niekoľko oblastí. Prvá tá oblasť sa týkala bezpečnosti domova, zdravotnej starostlivosti, školského prostredia, dostupnosti jedla pre deti, alebo výroky, ktoré sa týkali, jeden výrok tam bol, ktorý sa týkal toho, či je rodičom jedno, či nosí čisté oblečenie alebo nie. Skrátka by som to zhrnul asi tak, že deti najčastejšie reflektovali v skupine zanedbávania tie oblasti, ktoré sa týkali bezpečnosti domova a zdravotnej starostlivosti. Veľmi často bol vystúpený aj výrok, že deti bývajú niekedy hladné, lebo nemajú doma dostatok jedla. To bolo 26% z detí, ktoré sa nachádzali v tejto skupine, ktoré boli vystavené zanedbávaniu. To je pomerne tiež vysoké číslo. Štruktúra zanedbávania. Táto tabuľka hovorí o tom, aké podiel deti uviedli jednu, dve, tri alebo viac oblastí zanedbávania. Tu môžeme vidieť, že tri oblasti uviedlo 60% detí a 4 a viac oblasti ďalej 40%. Takže to tiež to nie je malé číslo. Čo týka štruktúry a rozsahy psychického násilia, tu sme sledovali 5 hlavných, to sme si hovorili pomocou 5 výrokov, ktoré sa týkali odmietania sa rozprávať, ponižovania, nadávania, vyhrážania sa rodiča, že opustí dieťa, zamykania v izbe, odopierania stravy vedúcej k hladu. Deti najčastejšie reflektovali výrok odmietania sa rozprávať a ponižovania, nadávania. 77% detí z tej skupiny vystavených v oblasti psychického násilu reflektovali ten prvý výrok, druhý 70% detí. Opäť sa tu ukázalo, že veľmi veľký podiel detí reflektovalo dve a viac oblasti psychického násilia. Ako často sú deti vystavené psychickému násiliu? Ponižovanie a nadávanie. Odmietanie sa rozprávať, to boli dve hlavné výroky, ktoré boli reflektované podielom najčastejšie, ktoré sa aj najčastejšie opakujú. Akú rolu v tom zohráva alkohol? Najčastejšiu rolu zohráva alkohol v oblasti odobierania stravy vedúcej vlády. Fyzické násilie. Aká bola štruktúra fyzického násilia? Tu sa na prvé miesto ukázali tie klasické spôsoby fyzického napadenia detí, ako je udretie po hlave alebo štipcovanie za vlasy. Tá štruktúra fyzického násilia je porovnaná s tými ostatnými formami násilia špecifická v tom, že tu boli najväčšie podiely detí, ktoré vyčerpávali veľmi veľký podiel oblastí, ktorí uvádzali
4, 5, 6 a 7 oblastí. Čiže ak v tých predošlých formách násilia, tam tie podiely relatívne rýchlo klesali, tieto štruktúre v rozsahu fyzického násilia, tam tie podiely boli pomerne vysoké aj v tom väčšom rozsahu 7, 6, 5 a 4 oblastí fyzického násilia. Ako často sú deti vystavené fyzickému násiliu? Zasa jeden z tých výrobov, ktorý bol najčastejšie reflektovaný, sa má tendenciu aj najčastejšie opakovať, to je to udretie po hlave. Rola alkoholu tiež veľmi, veľmi častá pri všetkých tých oblastiach vystavenia fyzickému násiliu. Sexuálne zneužívanie, štruktúra. Najčastejšie výrok uražanie sexuálnymi poznámkami týkajúcimi sa postavy alebo zľavu. 87% detí zaradení do skupiny vystavenia sexuálnemu zneužívaniu uvedla tento výrok. Ďalšie výroky, nutenie zo strany dospelého, aby sa mohol dotýkať intimných miest, nutenie pohlavného styku alebo nutenie, aby zo strany dospelého, aby sa nepozeral, keď bol nahý a nahá, bolo tiež pomerne dosť často frekventovanými odpovedmi. To v rozsahu vystavenia sexuálnemu zneužívaniu tiež pomerne veľký podiel detí, vyše 50% ubylo dve a viac oblasti. Takže toto je naozaj ako barometr číslo ohľadom toho sexuálneho zneužívania. Ktoré z tých oblastí sa najčastejšie opakujú? Uraženie sexuálnymi poznámkami, najčastejšia frekvencia, ktorá sa má tendenciu opakovať. A potom sú to ale veľmi často, čo do frekvencie výskytu, ale ďalšie tie formy sú tam uvedené v tých jednotlivých grafoch. Alkohol tiež veľmi častý, podobne ako v tých predchádzajúcich formách násilia. Kde sa tak najčastejšie deje? Dotykové formy násilia sa dejú najčastejšie v blízkom okolí domu, v byte danej osoby alebo vonku, mesto, bar, ulica, diskotéka. Tam to bolo malo štruktúrované, tam to dosť podobne tam bol ten trend pre všetky dotykové formy násilia. Čo sa týka štruktúry násilia tých ostatných foriem, teda toho prostredia, tak tam to bolo už viac diferencovanejšie, napríklad uražené sexuálnymi poznámkami týkajúcimi sa postavy alebo vzhľadu. To deti reflektovali, že to bolo najčastejšie sa vyskytovalo napríklad v škole. Som potom uvedené aj ďalšie prostredie pre jednotlivé formy násilia. No toto je zaujímavý graf, ten hovorí o veku prvej konfrontácii s násilím. Tu sa ukazuje, že v podstate, keď si pozrieme napríklad na to fyzické násilie, tak tam je tých 50% prípadov okolo medianu najviac rozsiahlých. Znamená to, že napríklad porovnanie so sexuálnym zneužívaním to fyzické násilie, deti zažívajú veď ten rozsiah väčšej vekovej štruktúre porovnanie s tým sexuálnym zneužívaním 50% detí okolo medianu, to je tá škatulka tam má oveľa menšiu hodnotu, že to rozsahu veku prvej konfrontácie. Takže vyskytli sa ale deti, ktoré uvádzali teda vek prvej konfrontácie vo veľmi mladom veku, ako aj deti, ktoré ho uvádzali veľmi často aj posledné dobe, teda vo veku, zhruba v čase, keď vyplňali tie dotazníky. Je to pre mňa dosť prekvapivé, lebo rôzne zdroje uvádzajú rôzny vek tej prvej konfrontácie. Tu sa ten vek prvej konfrontácie vyskytoval v pomerne vysokom veku, fyzického násilia 10 rokov, psychického 12 rokov, sexuálneho zneužívania 13 rokov, to sú tie mediány, čiže je to otázka na diskusiu, že ako tie deti, ako sa tie deti pamätajú takéto situácie zo svojho života. Vystavenie násilu priebehu posledných 12 mesiacov. Tam veľmi veľký podiel detí zažíva toto násilie aj v poslednom roku. Najčastejšie je to psychické násilie, potom je to sexuálne zneužívanie a fyzické násilie. Rýchlo by som prešiel k role sociodemografických a iných charakteristík. Toto tvorilo takú druhú najväčšiu oblasť tej práce. V podstate ide o problém, ktorý sa týka všetkých detí, bez ohľadu na to, akého z rodinného prostredia pochádzajú, aké charakteristiky majú. V zásade sa ale vyskytli niektoré typickejšie charakteristiky, u ktorých sa tieto formy násilia vyskytovali častejšie. Konštantne všetky formy násilia diferencovalo 5 hlavných kategórií charakteristík. Prvé pohlavie, dievčatá reflektovali všetky formy násilia porovnaní s chlapcami oveľa častejšie. Finančný príjem rodičov. Vyskytuje sa to najmä v zlom alebo v rodinách, kde je veľmi zlý alebo zlý príjem.
Rodinný stav, najmä v rodinách, kde sú rozvedení rodičia, typ domácnosti, jednorodičovské, otcovské domácnosti a častejšie reflektovali všetky formy násilia detí, ktoré uviedli nejaký typ zdravotných komplikácií. Takže toto je 5 takých charakteristík, ktoré konštantne podielov boli zastúpené najčastejšie vo všetkých formách násilia. Keby som ešte mal povedať k tým ďalším charakteristikám, tu už to bolo viac diferencovanejšie, tiež o tej polička hovoria o štatistickej významnosti jednotlivých výsledkov. Inými slovami to znamená, že napríklad pri pohlaví, ak sme teraz zisťovali rolu pohlavia pri riziku alebo výskyte násilia, znamenalo to, že pohlavie, ak tam bola to štatistická významnosť, znamená to, že pohlavie nie je od rizika alebo výskytu násilia závislé. Čiže inými slovami to znamená, že podobné výsledky podobne sa budú líšiť tie odpovede od toho, že či ide o chlapca alebo dievča, aj celom tom základnom súbore 8-kové 9-kové. Čiže tá štatistická významnosť umožňuje urobiť silnejší záber. To sú tie žlté polička v tých jednotlivých tabulkách. Takže ako to bolo v krajoch, tu boli niektoré prekvapivé zistenia. V Bratislavskom kraji najčastejšie reflektovali vystavenie zanedbávaniu detí, nasledoval Košický Nitriansky kraj, sexuálne zneužívanie, najväčšie zastúpenie v Žilinskom kraji, fyzické násilie Trenčiansky kraj, psychické násilie Bratislavský kraj. Zamestnanecký status, tu sa ukázalo, že zanedbávanie sú najčastejšie vystavené deti z rodín, kde obidva rodičia nepracujú. V ostatných formách násilia sa to ukázalo, že to je najmä v rodinách, kde nepracuje jeden rodič. Prospech škole, veľmi často deti, ktoré sú vystavené násiliu, uvádzali dobrý prospech. To znamená, že nejde, či ako keby z toho nepriamo možno usudzovať, že tie deti nemôžno inúcnikovať napríklad podľa prospechu, aký si udávajú v škole. Veľmi často sú to udávajú si dobrý prospech, veľmi často sú deti, ktoré sa dobre učia, z výniku toho zanedbávania, kde boli najčastejšie deti, ktoré boli zanedbávané, vystavené, najčastejšie uvádzali zlý alebo veľmi zlý prospech. Počet súrodencov, veľký počet súrodencov, 4 a viac, najmä tých, ktorí boli vystavení v zanedbávaní, u ostatných to bolo 1 alebo 2 súrodenci. Národnosť, tam sa ukázalo, že čo týka zanedbávania, sexuálneho zneužívania, tam je hlavný problém u detí, ktoré si uviedli rómsku národnosť, u vystavenia psychického násilia, to bolo slovenské národnosti a u fyzického násilia, to boli hlavne deti hlasiaci sa k maďarskej národnosti. Teraz by som prešiel k mediánovému rozsahu násilia skupiny detí vystavených násiliu. Toto sú zaujímavé výsledky práve preto, že môžeme ju porovnať a rozsah mediánové rozsahy a priemerné rozsahy vystavenia jednotlivých form násilia. Ide zhruba o to, že napríklad jednosti charakteristík finančnej situácie domácnosti boli najviac podielov zastúpené deti napríklad u sexuálneho zneužívania v zlej alebo veľmi zlej situácii, tak tieto mediánové hodnoty hovoria, že aj keď bol najväčší podiel detí zastúpených práve napríklad tej finančnej situácii domácnosti bol zlej alebo veľmi zlých finančných pomerov. Čo sa týka rozsahu, boli naopak deti najviac vystavené v rodinách sexuálnemu zneužívaniu veľmi dobrou alebo dobrou situáciou. Tam tá mediánová hodnota bola 3. Veľmi zlej finančnej situácii bola menšia. Takže aj z tohto hľadiska je to zaujímavé. Alebo napríklad rodinný stav rodičov. Konštantne to bola jedna z tých charakteristík, ktorá diferencovala všetky formy násilia, kde sme zistili, že je to teda hlavne problémom v rozvedených rodinách. Sme sa ale pozreli na to iným spôsobom a chceli zistiť, že akému rozsahu sú deti v jednotlivých formách násilia konfrontované, tak sme zistili, že napríklad u toho sexuálneho zneužívania, že práve v tých nerozvedených rodinách je ten mediánový rozsah vyšší ako v tých rozvedených. Čiže to, že v nejakej tej kategórii sociodemografické charakteristiky sú tie podiely vysoké, to ešte neznamená, že sú nie aj deti, čo do rozsahu vystavenia aj násiliu častejšie alebo sú vystavení väčšiemu rozsahu násilia. Napríklad ale pri národnosti sa to zhodovalo. Tam pri vystavení zanedbávania alebo sexuálnom zneužívaní napríklad polské národnosti boli najväčšie podiely a zrovna sa to ukázalo, že trpí aj najväčším, tieto deti aj najväčším rozsahom aj pri zanedbávaní a pri sexuálnom zneužívaní.
Toto už je ďalšia tá oblasť, ktorá hovorí o tom, že ako sa mení rozsah vystavenia jednotlivých formát zanedbávania v závislosti od zmeny kategórií v jednotlivých sociodemografických charakteristikách. Tu sa ukázalo, že pri vystavení zanedbávaniu hrá hlavne rolu počet uvedených zdravotných problémov. Čím viac počtu uvedených zdravotných problémov, tým väčší rozsah uvedených oblasti zanedbávania. To je ten žltý rámček, tam ten korelačný koeficient bol pomerne vysoký a štatisticky významný. Rovnako sa to ukázalo aj pri vystavení detí psychickému násiliu. Tam tiež čím viac uvedených zdravotných problémov dieťa uvedlo, tak tým väčšiemu rozsahu psychického násilia muselo čeliť. V tej skupine vystavenia psychickému násiliu tam bolo tých štatisticky významných výsledkov a pomerne aj veľkých korelačných koeficientov viacej ako pri tom zanedbávaní. Takže toto sú ďalšie výsledky pri fyzickom násilí, ako to zhruba vyzeralo, a pri sexuálnom zneužívaní. Tu sa ukázal v tej oblasti sexuálneho zneužívania jeden štatisticky významný výsledok, pomerne silný korelačný koeficient medzi počtom súrodencov v rodine a počtom rodiny sexuálneho zneužívania. Tam čím väčší počet súrodencov bol v tej rodine, tak tým väčšiemu rozsahu sexuálneho zneužívania museli tie deti čeliť. Takže zhruba takto. No v tejto poslednej skupine tam bolo najmenej tých štatistických významných výsledkov práve preto, lebo tá skupina sexuálneho zneužitých detí, ktoré sa museli konfrontovať so sexuálnym zneužitím, bola aj najvyššia, takže tam sa tie štatistické významné výsledky dosahovali ťažšie. Ale tiež tam boli pomerne vysoké korelačné koeficienty v tých charakteristikách. No toto je jedna zaujímavá oblasť, ktorá hovorí o tom, že ako súvisia jednotlivé formy násilia medzi sebou. Tu sa ukázalo, že neplatí, že dieťa vystavené väčšinou iba jednej forme násilia. Ak uviedlo jednu formu násilia, veľmi často uvádzalo aj ostatné formy násilia. Čiže inými slovami, čím väčší počet väčších oblastí uviedlo dieťa v jednej forme násilia, tým väčší počet oblastí uviedlo dieťa aj v ostatných formách násilia. Najväčšiu súvislosť to malo pri emočnom a fyzickom násilí, kde bol korelačný koeficient naozaj veľký. Druhé také tie hlavné dvojice sa ukázali s veľkou súvislosťou medzi počtom oblasti zanedbávania emočného násilia alebo zanedbávania fyzického násilia. Potom to bola dvojica emočného násilia a sexuálneho zneužívania a nakoniec veľmi tiež nízko až stredne, ale tiež štatisticky významné súvislosti sa ukázali medzi počtom uvedených oblasti zanedbávania a sexuálneho zneužívania. Čiže znamená to, že proste to násilie, to je patič, to je ako proste, ak je dieťa konfrontované s jednou formou násilia, veľmi často je konfrontované aj s tými ostatnými formami násilia. Tu tento graf hovorí o tom, komu sa deti najčastejšie zdôverujú, kto im najčastejšie spochybňuje pri výpovediach a kto im naozaj reálne pomôže. Tu som uvedol iba jeden graf, ktorý sa týka vystavenia fyzickému násiliu, pretože sa to veľmi často opakovalo bez hľadu na to, ktorému tomu násiliu deti čelia. Najčastejšie to bola kamarát, kamarátka, mama, otec, spolužiačka. Sú to deti, komu sa deti najčastejšie dôveria, títo ich najčastejšie spochybňujú, ale nakoniec im aj reálne najčastejšie pomôžu. Najmä je to v prípade fyzického násilia, je to najmä ten zelený stĺpec, mama, vlastná mama. Prečo sa to podľa detí deje? Tu sme sa spýtali na dôvody iba u fyzického a emočného násilia. V podstate tie poradie týchto dôvodov a tie podiely boli pomerne rovnaké. Na prvom mieste to bolo správanie, neposlúchanie, nerešpektovanie rodiča. Deti uvádzali, že to násilie, ktoré je na nich pachané, je načasí dôsledkom toho, že neposlúchajú, že sú zlé, že sa nesprávajú tak, ako je od nich očakávanie. Veľmi často tam prichádzalo aj k tomu, čomu sa hovorí identifikácia s agresorom. Že to násilie, ktoré na nich pachané, považovali za výchovný prostriedok, ktorý pomáha k usmerneniu a ktorý je zo strany rodičov a dospelých správnym výchovným prostriedkom. Druhou takouto oblasťou bola zlá situácia v rodine, celkovo finančná medziľudská. Tu násilie na deťoch bolo dôsledkom nejakých iných problémov, ktoré rodiny zažívajú vo svojom každodennom živote. Išlo napríklad o prepustenie práce, stresy z práce, zlú finančnú situáciu,
nezamestnanosť tých rodičov. Veľmi často bola uvázaná aj rola alkoholu alebo samotné hádky v rodine. Čiže násilie na deťoch ako dôsledok domáceho násilia, keď deti museli brániť jedného rodiča pred napadnutím druhého rodiča, alebo keď zasahovali do hádok medzi rodičmi. To som nespomenul, to boli tie výroky, ktoré im boli fyzické násilie. Tamto domáce násilie medzi rodičmi bolo veľmi často reflektované medzi deťmi. Takže toľko skrátke k tým dôvodom. Ešte jeden by som povedal, ktorý tam veľmi často vyskakoval, a to bola situácia detí v hodnom prospechu v škole. To fyzické násilie do strany rodičov sa deje buď ako dôsledok toho, že deti nemajú také známky, aké by rodičia očakávali, alebo sa im zhoršil prospech, alebo sa im nezlepšil prospech tak ako očakávali. Takže aj táto oblasť bola veľmi silná aspektovaná. Tu sme sa pýtali deti, že či poznajú nejaké iné dieťa vystavené násiliu vo svojom okolí. Pýtali sme sa tiež na 4 skúmané formy násilia. Fyzické násilie 20%, 22% detí, psychické násilie, väčší podiel, fyzické zneužívanie 5%. Zanedbávanie, tam bol ten najväčší podiel, ale tu sme deťom, neviem, či deti presne porozumeli tomu, že čo je zanedbávanie dieťa, čo si po tým oni predstavili, ako tomu porozumeli. Takže ten podiel je pomerne vysoký, otázkové, že čo si po tým naozaj deti predstavovali. No a tu sú vlastne prepočítané podiely jednotlivých uvedených oblastí v rámci štruktúry foriem násilia, ktoré krásne ukazujú, ktoré sa krásne dajú do všeobecenia na celý ten základný súbor detí 8 a 9 ročníkov. Napríklad tá oblasť zanedbávania, ten 9. výrok, chodia tvoji rodičia pravidelne na rodičovské združenia, odpovede nie, pozorkujú do 35% detí, takže dá sa povedať, že na 90% odhadnutej správnosti čo týka chodenia na rodičovské združenia všetkých detí 8 a 9 ročníkov v 36%, medzi 33% a 38% sa tak nedeje na celom Slovensku, v celej populácii tých detí. Alebo je tam ešte ten výrok, chodíš s rodičmi, či býval niekedy hladný alebo hladné, tak to bolo tiež pomerne ten výrok 4,6% detí uvedlo vo vzorke, takže na celú populáciu medzi 3,5 a 5,7% detí navštevujúci 8. a 9. ročníky na celom Slovensku. Takže tu sa to potom dá pozrieť aj v tých ostatných grafoch, kde sexuálne zneužívanie a psychické násilie. Takže to je taký prehľad, o tom, aká je zhruba situácia, čo týka jednotlivých výrokov, pomocou ktorých sme indikovali formy násilia. Takže asi takto skrátka. Dobre, ďakujem pekne. Ja sa teraz pýtam, či sa mi to chce opýtať niečo o tejto výskume, ale o tomto výskume. Ivan Lechman sa volá, som najúče. A mám niekoľko možno podnetov na zamyslenie, alebo možno by sme mohli poprosiť aj o odpoveď na niektoré otázky, ktoré by sme chceli formulovať. Keď hovorím o tomto výskume, tak treba povedať, na začiatku si treba uvedomiť to, že čo tu bolo hovorené, ale treba si to jednoducho interpretáciu tohto výskumu stále jednoducho má myslí. Tento výskum bol odpovedený na názorke žiakov 8 a 9 ročníkov. Na toto nezabudajme. Otázka znie, v akej miery môžeme takto koncipovaný alebo nastavený výskum aplikovať alebo zočerpávať na celú detskú populáciu. Vychádza z toho, samozrejme, že deti 8 a 9 ročníkov odpovedajú samozrejme aj hovoria za seba, to znamená, že hovoria o svojej skúsenosti a zaujím tomu aj o úplne, čo si aj pamäť. Už som povedal na niečo, ktoré hovoril o takomto zlomu, že je určitá skupina detí, ktoré v útlom veku zažívali násilie. A povedzme, do 3 rokov svojho života sa to mohlo udiať. Chcem to škoda, čo by som mal čo povedať. Nie je to až také zriedkavé, ako by sme si mohli myslieť.
mohlo sa stať, že sa situácia dala do poriadku a to následne pokračovalo po tom tretom roku. To znamená, že toto obdobie svojho života si deti 9 a 8 ročníku nemôžem pamätať. To znamená, že to predpokladám, by mohla celkové percenta takáto okolnosť iba zvýšiť. To je jedna. Čo som chcel, potom sú tu trocha skresľujúce ten údaj, alebo tá skutočnosť tej 8-9 ročníky, že sa nemali viac, nemohli vlastne tieto odpovede obsiahnuť stredoškolskú mládež do toho 18. roku. Roku svojho života, takže aj takto. To je tá otázka, dokiaľ platení sa tu dá zlepšie obecniť, ale možno sa dá. Potom ešte jedna konkrétna otázka, čo teda mňa tak zaskočila, alebo pre mňa je nelogická, ale možno, že to zvedím a odprvalo som aj odpoveď. A veľmi rád som, že tu je pán Palenic, takže možno, že je otázka na vás. Bolo povedané, ako pán Matico hovoril, že čo sa týka položky zanedbávania, pre mňa teda prekvapujúco vyšiel najhoršie Bratislavský kraj. Zároveň bolo povedané, iný pohľad bol na deti podľa národnosti, kde sa uvádzala teda rómska príslušnosť, kde najviac zanedbávané boli rómske deti. A toto mi nesedí, pretože rómske deti logicky nie sú najzastúpenejšie ich výskyt v Bratislavskom kraji. Opakujem, Bratislavský kraj najviac zanedbávané, zároveň podľa môjho pohľadu sú jedni najmenej, tak jeden z krajov, kde je možné. Proste je rómske potom ešte by som chcel dať do pozornosti aj to, často bývajú diskusie na tú tému spochybňovania výsledkov teda takýchto testov. Ja som sa s tým stretol opakovane mnohokrát. V čase, keď sa začal na tripartite kritikovať, alebo začalo sa hovoriť o výskume alebo o čistom zdraví Európy, ktorá u svojej kartagnosti hovorí, že najmä sexuálne zmiešanie detí podľa týchto materiálov z európskych zdrojov by malo byť sexuálne zmiešanie detí až 20%. Ale to vôbec nemusí byť protiklade s inými výsledkami, ktoré hovorí o tých číslach čiastka sexuálneho zneužívania vnímania skôr okolo 10%. U nás to bolo 7 a niečo, iné prieskumy hovoria 9, okolo 9, ale treba nazreteli aj to, že ak sa hovorí o tých číslach ako globálne, existujú rôzne metaanalýzy, metaštúdie, ktoré hovoria, ktoré sú spracované výsledky na túto našu tému z mnohých. Napríklad jedna taká štúdia hovorí o sumárnom výsledku skúmania fenoménu násilia na deťoch v 35 štátoch sveta. To je dôležité povedať, lebo svet a Európa nie je to isté, respektíve predovšetkým v Európe. V Európe je toho násilia aj sexu, hlavne násilia a zneužívania menej ako v okolí, ako v inom svete, aj v tom, že rozvojom. Čiže ak niektoré číslo hovorí, zase mi to za Európu, zase mi to vychádzalo tom, že v Európe by malo byť 20% detí, že čo to číslo znamená. Bohužiaľ, ten nedopátral som sa, ten výskum európsky, tých 20%, na základe akého dotazníka sa rozprával týmto výsledkom. Pretože zase je rozdiel, čo sa hovorí o sexuálnom zneužívaní, o zneužívaní komplexne, pošetky všetkých dôvod, alebo sa hovorí iba o dotykovom zneužívaní, alebo jednoducho, ako je položená otázka, do tej dôvody. Na túto to by sme museli vedieť jednoducho formuláciu toho otázka. Dobre, ja poprosím. Ešte jednu, ak môžem, keď mám ten mikrofón v ruke. Ešte ma, pre mňa bolo zaujímavé to, že čo sa týka sexuálneho zneužívania, sme brali do úvahy regionálne hľadisko, tak pozeral som sa na tie čísla pomerne významne nad ostatnými krajami dominuje Žiliny Žilinský kraj. Z hodou okolností, ja teda som zo Žiliny, naše klinické krizové centrum je v Žiline. A musím vám povedať, že ku nám dostať dieťa, ktoré má tú smolu, že bolo sexuálne a zneužívané, je problém. My sme mali za tých svojich 14 rokov existencie tohto krizového strediska z počtu asi 550 detí sme mali asi sexuálne znežovaní zákon len 5% detí. Vieme, že ich je oveľa viac, tento výskum to potvrdí.
čo to hovorí? Čo to hovorí v praxi? Čo to pre nás má? Čo to znamená pre nás? Pre nás to je potvrdenie toho, že čo my stále hovoríme, že je veľmi slabá vyhľadávacia činnosť. Že oni sa dostávajú do pozornosti iných inštitúcií, povedú, že regresívnych, to znamená, že diagnostických alebo edukačných centier, až tedy, keď oni už začínajú byť pre spoločnosť problémy. My sa v tom pokročilom veku, tiež som v takom uverení, kedy si robil, takže hovorím aj z tých skúseností, kde sa už spoločnosť pred nimi chráni nepomáha a pritom my sme v rámci nejakých terapeutických činností zisťovali, alebo teda s prekvapením zisťovali, že tie dievčatá, alebo toho dievčenské zariadenie, kde si nepracoval, oni boli mnohokrát zneužívané, sexuálne zneužívané od útleho veku. Lenže vtedy nikto nepomohol. To je alarmujúce. A možno, že o tom budeme hovoriť neskôr, ktorý sa bude hovoriť o tej národnej stratégii, aká dôležitá je vzhľadávacia činnosť, aká dôležitá je práca alebo vzdelávanie odborníkov, tým myslím teraz konkrétne lekárov a učiteľov, predovšetkým lekárov, ak ide o budúci vek. Toto všetko ma napadá pri týchto číslach, sa to hovoria, prepojím na našu prax. Môžem doplniť nejaké otázky, ak chcem ja zapravať také tri poznámky. Práve ocením naozaj ten výskum, to je skutočne veľká sisyfovská robota, za tým má skutočne také veľmi zaujímavé výsledky. A moje také členské otázok na dve otázky. Prvá je, že ako ste došli k tomu postupu to celkového zneužívania, keďže tam sú viaceré kombinácie a že tam vlastne vypadá, že niekto je fyzicky zanedbávaný zároveň, fyzicky týraný zároveň, psychicky týraný, čiže ako ste k tomu došli. S tým súvisia otázka je, že to je samozrejme otázka o odbornej diskusie, či to nie je zase výskum taký, ktorý trošku, ale tá kategória emocionálna, to rizika v jej skupiny, pretože sa mi zdá, že tá sú trolinku išla až moc prísne, proste akože myslím, pretože keď raz dieťa bolo raz svedkom, že sa rodičia hádali a vyhrážali sa, druhý raz bolo svedkom, že názor jeden povedal, že ja si niečo urobím a už je zaradené do rizikovej kategórie, samozrejme, že to je až moc prísne, ale to je otázka, ktorá je, lebo to má tých výrokov možno aj diskutovať, napríklad, či je zanedbávanie jedla, napríklad emocionálne týranie a tak ďalej, to sú už také skoro možno otázky na diskusiu. Čiže toto dve veci ma trošku zaujímajú. A čo chcem tretiu vec povedať, je komentár k tomu, že to pre mňa, čo naozaj najviac sú pre mňa zaujímavé veci, za prvé je tie veci, akože násilie spojené s alkoholom a rozvodom. To sú naozaj dve zásadné veci, čo sú veci, ktoré podľa mňa pre tú pracovnú skupinu podnety asi vážne zaoberá, lebo skutočne sa to dlhodobo opakuje. To je alkohol a rozvody, že naozaj nám naše násilie do rodín veľmi veľké, to je prvá vec. Druhá vec, čo chcem povedať, je, pre mňa bolo veľmi zaujímavé to dosť veľmi až statisticky významné spojenie psychického a fyzického násilia. To je veľmi zaujímavá položka, pretože to aj z hľadiska riešenia celkovo tohto, čo je samozrejme diskusia o tom, čo zákazuje, nezákazuje, je veľmi, veľmi významný tento výsledok. A tretí výsledok, čo pre mňa veľmi zaujímavý, bolo zlyhanie všetkých tých služieb. Deti sa vlastne nemali moc na koho obrátiť, respektíve, že to brali ako neví, nejakým spôsobom veci, ktoré vlastne vlastná rodina jediná vedela poradne pomôcť. Samozrejme je veľká výzva do sa nejakým spôsobom nejak tak väčšie energie do vybudovania služieb rodinám, aby fungovala, lebo tá funkčná rodina v princípe sa ukázala, že si najlepšie vedela sama sebe nejakú pomoc. Čiže chcem vás tu zúrazniť, oceniť ten výskum, lebo naozaj je veľmi objemný, podrobný, poctivo a veľké naozaj nové príklady prinosy prináša. Ja si dovolím dať ešte takú malú pripomienku. Ďakujem pekne za to, čo sa tu urobilo, lebo viem, ako vznikal tento výskum. Vyslovene bolo to až niekedy hektické, ten bod, aby sa to získali tieto nálezy. A to, čo tu posielili príspevky, tak je otázka metodológie a treba ešte na tým potom tým výborom pokračovať ďalej, vyčistiť to, urobiť metaanalýzy. Však vo svete je to veľmi veľa napublikovaných. Dám ten príklad, čo ste spomínali vy. V Spojených štátoch amerických máte 50% žien, podľa ich metodik je sexuálne zneužívané v nedospelom veku. Z Európy, ako ste to spomínali vy. Dôležité bude potom zapojiť ten, a to by bol asi aj legislatívu celú veľmi dôležitá, to by pravdolo zákonný bod, že aby tam sa trochu navrátilo niečo, čo sme pozabudli. Pediatrov zapojiť do tejto aktivity, napríklad aj, viem, že to vyznie teraz tak trochu čudne, ale detských gynekológov, napríklad otázka perforácie, akým štýlom došlo v útlom veku, aby boli v rámci bežných kontrol pediatrických. Ako to keby si bolo v
dnes v rámci súkromného podnikania aj v zdravotníctve sa nedbáva, aby sme neurazili rodiča toho malého dievčatka. Čiže toto bývajú takéto situácie, ktoré myslím, že výbory čakajú a do riešenie. Ja tam trochu zarazilo len to, že pomerne málo, a to s tebou súhlasím, málo alkoholizmu. Ja mám vo svojom výskume veľmi veľa tých rodín s alkoholikmi a tým pádom to telesné a psychické, tým veľmi sa tam viacej myslím. Ale to je psychiatrická populácia. Uvedomujem si, že to je vzorka zo vzorky, takže to je tak metodicky niečo iné. Ja. Ďakujem. Sa tomu začala venovať takáto systematická pozornosť, čo mám pocit, že je možno prvýkrát, že sme k tomu takýmto spôsobom pristúpili. Ja možno iba pár slov k tomu, že čo sme sa teraz dozvedeli a čo ešte možno zistíme, keď pôjdeme ďalej po tých výsledkoch. Ja si myslím, že najväčším nešťastím by bolo tie výsledky nejak zásadne preceňovať, ale hovorím to nie preto, že ich chcem spochybňovať. Práve naopak, myslím si, že úplne zásadná chyba bude, ak ich budeme od začiatku spochybňovať tým, že pôjdeme po tej metodike a budeme relativizovať tie výsledky. Tento výskum nemal ambíciu a ja si myslím z tých skúseností, ktoré mám, že žiadne takýto výskum nedá definitívnu odpoveď. Môže poukázať na nejaké trendy, môže hovoriť o nejakých koreláciách, ktoré môžu potvrdiť prax, ale nemôže dať definitívny výsledok. Veľmi ťažké je nejaké zo všeobecnenie na celkovú populáciu, na čo sa pýtal Ivan Lightman, ale aj bez toho sú tie čísla aj pri zohľadení nejakej spodnej hranice výskytu týchto fenoménov alarmujúce, ale potvrdzuje tú situáciu, že to, čo reálne máme odsledované, že áno, zneužívanie, zanedbávanie, týranie sa stalo prostredníctvom nejakých zistení sociálno-právnej ochrany detí alebo odsúdených prípadov alebo odstíhaných prípadov sú proste špička ľadovca, že ten ľadovec je celý ponorený pod vodou. Takže ja len nabádam k tomu, že áno, máme sa vecne kľudne o metodológii toho projektu, o tom, že čo zistil, toho výskumu, o tom, čo zistil, ale majme na vedomí to, že práve v tejto téme do toho vstupuje strašne veľa faktorov, ktoré znemožňujú získať úplne pravdivé výsledky. A tohto si musíme byť vedomi. A že tá situácia, ktorá v realite bude, a to si dovolím povedať s absolútnou vážnosťou, vždycky oveľa horšie, ako zistí akýkoľvek výskum. Práve preto, čo tu už bolo povedané, že sa formy zneužívania týrania dejú aj vo veľmi malom veku, kde to nie je odsledované, že to nie je téma, o ktorej chcú deti hovoriť, že vo veľa prípadoch majú vytesnenú túto tému a nechcú sa k nej vrácať. Takže ja tie výsledky skôr vnímam ako nejaký trend, ako nejakú zaujímavú inšpiráciu a skutočne ako nejaké zistenie spodnej hranice výskytu tohto fenoménu. Dovolíte dve poznámky, by som k tomu to mal. Čo spomínal Ivan Lightman, vzhľadom na to, že náš dom vždy bol otvorený, tak tá tzv. Bratislavská dobrá spoločnosť veľmi často mala deti, ktoré sa u nás stretávali. To sú deti, ktoré jednoducho doma nedostali to, čo potrebovali, nedostali ani čas, ani lásku. Druhá záležitosť. Počas týchto výskumov vzniklo pomerne dosť veľa rôznych otázok vonku z terénu, ktoré napadali celý výskum a tak ďalej. Ja by som veľmi rád upozorniť na to, že tieto výsledky sú zaujímavé a bolo by ich treba publikovať, aby ľudia vedeli, že o čo tu ide, a nenechať to zneužívať, lebo stále nám strašia kaďaké nezmysly v hlavách, ako vymenená justícia a podobne, ktoré sú preháňané a vlastne sa dávajú do súvislosti s týmto výskumom ako nejaký podklad pre nejaké opatrenia štátu, ktoré by mali byť proti rodinám. Takže tu
len ako upozornenie, že tu sa čosi deje. Ďakujem. Že veriteľa ako predbežné zistenie, respektíve nejaký sumár základných zistení. Koncom januára vám bude k dispozícii celá výskumná správa, ktorá bude mať možno aj knižnú podobu. A v prípade budeme ďalej uvažovať o tom, či vydať takú poplatnejšiu formu nejakú monografie z tohto výskumu. Takže vyčkajte ešte mesiac, dva a tých výsledkov budeme. Ešte raz teda moje meno Matula. Ja som pracovanie výskumu na ústavu detskej psychológie a patopsychológie. A mne odpovedal náš kolega, superodborník pán Reník, to sa teda týka to spracovania štatistického, ale ja chcem za prvé poďakovať rezortu sociálnemu a špeciálne teda ich rezortnému výskumnému ústavu, že nás v úvodzovkách zobral do partie a prvýkrát vlastne v histórii Slovenskej republiky a veľmi posledný sa postupovalo vlastne to sociologické hľadisko a psychologické hľadisko ruka v ruke. Toto je výsledok. To by veľmi trvalo, aby sme to vykladali, že čo, ktoré to číslo znamená. To možno v krátkosti teda povie pán Páleník, ale bolo to spracovávané na základe najmodernejších amerických štatistických postupov a celý ten výsledok vnímam ako začiatok niečoho, čo nebude pokračovať v ďalších nejakých systematických sledovaniach, tak to proste nemá význam, ale do všetkých týchto reakcií sa zdá, že to pokračovanie nielenže bude, ale že aj musí. A tak ja som si to vypočul od pána Fica, ten skrátený a veľmi skrátený výcud z toho, čo vyšlo a na interpretácie ešte ďalších takých odpovedších pracujeme, tak už to ma tak nejako naštartovalo, že budeme musieť z tých výsledkov, tej popularizačnej nejaké úrovne a spracovať nejaké metodické návody pre prácu a vyhľadávanie týchto detí a sledovanie tohto fenoménu v jednotlivých profesiách, v jednotlivých rezortoch. A to je asi tak tieto dve hlavné veci, ale nie, že každý za svojím stolom a keď ja mám čistý stol, to neznamená, že už sú veci vybavené, ale hľadať aj na podklade týchto výsledkov možno štátom nepodporované, ale presadzované medzirezortné prepojenia riešenia tohto fenoménu. V prípade, že tá spolupráca zostane len na úrovni výskumu, tak sme robili zbytočne. Som nám jednu informáciu, pani riaditeľka naša hovorila z VPR, že bude kniha, publikácia, už dneska máte na stole v rámci balíka aktivít IVPR k násiliu na deťom alebo zlém zaobchádzaniu s deťmi. Prvú drobnú publikáciu, ktorá vznikla zo základu tohto veľkého reprezentatívneho prieskumu, ktorú som spracovala, kde som sa venovala špeciálne deťom, nazvané so zdravotným postihnutím, vo vnútri je špecializované, že sú to deti so zdravotnými problémami. Dozviete sa, prečo tá reformulácia, ale bolo to spracované z toho dôvodu, že na plánovanie budúceho dvojročného obdobia spolupráce IVPR, Slovenska, Ministerstva zdravotníctva a VHO sa predpokladá, že bude významná expertíza smerom na Slovensko práve metodologicky vypomôcť aj pri výskume násilia na deťoch so zdravotným postihnutím, dokonca aj na deťoch s mentálnym postihnutím, ktoré do našej vzorky vtiahnuté neboli. Takže aby ste len vedeli, aké je pozadie tejto drobnej publikácie, ktorú máte na stole, ktorá ale patrí do celého setu výskumných aktivít, na ktorý začal IVPR v tomto kalendárnom roku pracovať.
obsahu na mediálne spálení, kde som sa zúčastnil tohoto projektu v úlohe štatistika. Analyzoval som určitú časť tých dát, vlastne všetky dáta, ale z istého aspektu pokročilejších štatistik. Ono vždy je to tak, že keď sa robí explorační výskum, alebo keď sa robí nejaká depista, niečo také, kde sa zistuje len základná situácia, ako veci vyzerajú, tak samozrejme tie dáta sú prispôsobené metodicky práve tomuto cieľu a žiaľ pre pokročilejšie štatistiky by sme potrebovali iné typy aj premenných a možno, že aj iné škály merania. Konkrétne ten problém, prečo vychádza dosť nelogicky, že Bratislava má ten index zanedbávania oveľa vyšší ako treba iné kraje, kde aj vôbec by na tie romské deti, to je romické, asi sú najzanedbávanejšie. Ten problém súvisí s tým, že ten dotazník, ktorý bol prevzatý zo zahraničia, samozrejme nereflektuje naše miestne pomery. A žiaľ, to zanedbávanie bolo merané na veľmi jednoduchej škále áno, nie. A ostatné veci, ostatné druhy týrania boli merané na Likertovej škále, kde sme mohli precíznejšie po poličkovej analýze vypočítať skóre, kdežto z toho zanedbávania sme mohli vypočítať taký index len kladných odpovedí, čiže ten index je oveľa slabší ako skóre, ktoré sme merali pri iných typoch týrania. Takže to je jeden problém. Druhý problém, to vraciam sa k tomu, čo som na začiatku povedal, že ak chceme také diferenciujúce analýzy pokročilejšími štatistickými metódami, tak tam musia byť premenné vyššej úrovne. To znamená, že nemohol som oddiferencovať niektoré veci, ktoré pri premenných vyššej úrovne celkom logicky a bežne štandardne sa dajú urobiť. Takže tu sú dve veci, ktoré vzájomne sa trochu bijú. Je to taká depistáž, berme to tak, že to je prvý explorační výskum v našich podmienkach, kde sme mapovali tú situáciu. A keď chceme veľmi detailné analýzy toho typu, že odfiltrujeme treba z určité veci, tak tam musia byť iné typy premenných, musí byť iná metodika a musí byť aj väčšia vzorka, pretože ja som sa stretol aj s tým, že keď som analyzoval reziduá v regresnej analýze, tak musel som robiť prevzorkovanie, pretože tam nevychádzali tie reziduály tak, ako majú výsť podľa všetkých metodik štatistických. A musel som to prevzorkovať na 5000, kde to vychádzalo. Čiže spätne mi z toho vyplýva, že v budúcnosti, ak takýto výskum bude, tak musí byť minimálna vzorka aspoň 5000, aby sme mohli mať tie výsledky oveľa relevantnejšie. Musí tam byť viac premenných vyššej úrovne, aby sme mohli použiť trebárs, aby sme mohli analyzovať moderujúce premenné, skresľujúce premenné. Pri týchto jednoduchých poradových premenných, ktoré boli, tak samozrejme tieto štatistické metódy nemôžeme použiť. Čiže to je tento problém. Dobre, takže môžeme říkať pánovi Adriánovi Ficovi odpovedať. Ja by som na tie kritériá najskôr zareagoval, čo sa pýtal pán Mikloško. V podstate každú tú formu násilia tam boli iba 90 rokov a deti sa mali vyjadriť výrokom na škálach. No a na základe tých odpovedí, ako oni odpovedali na tie škále, keď sme zaradovali do tej oblasti rizika alebo do tej oblasti vystavenia. A je to uvedené aj v tých konečných správach, tie presné kritériá, na základe ktorých sme tak rozhodli.
Dalo sa nastaviť jemnejšie, tvrdšie, je to vždy otázka polemiky, ako ju nastaviť. V podstate pri zanedbávaní sme to nastavili tak, že dieťa uviedlo jeden výrok pozitívny v rámci zanedbávania, tak bolo zaradené, že to nie je jediné mimo. Ak uviedlo dva výroky, súčasne bolo zaradené v riziku. Ak uviedlo tri a viac výrokov z tých 11 výrokov, to už bolo automaticky zaradené do skupiny vystavených zanedbávaniu. U sexuálneho zneužívania tam sme to nastavili najpresnejšie, tam akúkoľvek situáciu, ktorú zažilo to dieťa, ktoré v jednotlivých oblastiach, ak uviedlo raz, tak už automaticky bolo zaradené do vystavenia sexuálnym zneužívaniu s výnimkou prvého výroku, kde to bolo obražanie sexuálnymi poznámkami týkajúcimi sa postavy alebo zvládu. Tam sme rátali hlavne pre oblasti rizika, teda ja som dostal 2-5-krát odvedenie pre oblasti rizika, ja som dostal viac pre oblasti vystavenia, ja som dostal iba raz krát takovou mimo. No a v tom emočnom, v tom psychickom a fyzickom násilí, tam to bolo nastavené tak, že ak dieťa mali všetky výroky negatívne a na jeden ľubovolný výrok sa dostal raz, tak bolo to dieťa zaradené mimo. Ak by bolo na dva ľubovolné výroky, by sa stalo raz, tak bolo zaradené do rizika. Všetky ostatné odpovedy boli automaticky kombinácie zaradené do vystavenia. Takže to trochu aj vylúčuje tú situáciu, že naozaj v tej oblasti vystavenia násiliu neboli naozaj zaradené tí, ktorí sa stávajú ozaj na pojedinené situácie násilia, alebo veľmi malo v nepretované do koniec koncov, to bolo vidno aj v tom rozsahu a v tej štruktúre formy násilia. Takže asi takto, no. Ale vždy sa to dá kritizovať a vždy na tým polemka, že ako to naozaj nastaviť, aby to bolo užívané výkonnejšie. Ako otázky pána Lajkmana s tým zanedbávaním a s tým morskou národnosťou. Neviem, akože je tam veľa otázok, ja tiež ešte neviem, čo všetky tie dáta znamenajú. Rozmýšľam na tých zatiaľ na čísla, bude to v tom ďalšej fázi, keď budeme na tým rozmýšľať aj s UPAPom. Ja skúšam to nejak interpretovať bez dôvodky, že čo to vlastne znamená. Celkové si ako vynakladajú? Celkové riziko? To bolo to číslo 52,5, či koľko to bolo to celkové, čo ste? 51. Čo to bolo na načiatku? Myslíte? To je pre prvý hráč, alebo druhý hráč. To celkové riziko na sever. Toto riziko? Áno. 11,4. Je to 32. Toto je pravý hráč. To sme napočítali proste, zobrali sme absolútne čísla zo všetkých fóriem násilia, zanedbávania emočného, fyzického a sexuálneho a dokopy to dalo dokopy všetky tie absolútne čísla, všetky odpovede, ktoré nám spadali do oblasti násilia a vypočítali sme potom podiel celé dĺžky. Takže vlastne takto to bolo. Sme zobrali všetky deti, ktoré boli v jednotlivých formách násilia vystavené. Keď sa opakovalo? Prosím? Keď sa opakovalo? Čo bolo fyzické, psychické? Ja som to, ako, nechcem, tako, to sa robil som bez fyzické, robil som to ručne. Čiže dával som pozor na takéto situácie, aby to by to bolo. Ďurovský Matejček uvádzal 5,4%, ale to bolo pre 25-30. rok. Takže za ten čas sa po spoločnosť žiaľ bolo aj negatívne. Ten posledný stupec hovorí, že to vystavenie bude jedné alebo viacerý, chápete? Proste... Minimálne jeden. Ešte na jednu otázku som neodpovedal, že ako sme tieto veci mohli zmerať z treba z toho psychického a fyzického násilia. Tak tam sme treba spoužili štandardnú metódu výpočtu pomeru šanci. Ten, kto je psychicky týraný, ten má šancu, že bude fyzicky týraný 8,9, čiže takmer 9-násobne viac. Rád má väčšiu šancu, že bude fyzicky týraný ten, kto je psychicky týraný. Takže to sú štandardné metódy, ktoré sa používajú treba za epidemiológii v lekárskom výskume, kde ide o život, čiže možno sa na ne spoľahnúť. A myslím si, že tie dáta nepopustia. Môžem
Skôr je to tak, že toto je vlastne taký optimistický variant situácie. Ten pesimistický variant situácie by možno vyzeral oveľa dramatickejší, ale museli by sme mať väčšiu vzor, museli by sme mať väčšie predmeny a museli by sme mať tak, jak si hovorili. Ja možno už jednu z takých posledných poznámok, že to, z čo mne tu dneska vychádza, a čo tu všetci sa asi zhodneme, hovoria, že sme niekde na začiatku, tak robíme ďalšie výskumy s väčšou vzorkou, aby sme mali preciznejšie dáta, čo je možno vec najmaného pána štátneho tajomníka, aby sme vytrvali v tomto trende a investovali sa prostriedky ministerstva aj týmto smerom, lebo sa asi zhodneme všetci na tom, že to by mali nepoložiť. Chcem sa opýtať, či bolo zodpovedno zo strany pána Milana Fica, či bolo zodpovedno na vaše otázky, pokiaľ nie, tak môžeme teda ešte, nech sa páči. Jednu takú poznámku, že ja by som potom dal pozor, aby sme to zase neprehnali, lebo keď sa ozvú ochrancovi a zvierat, tak sme to do toho zapojili a to som presvedčený o tom, že keď rodič bije svoj dieťa, tak bije svoj otca. Ale to je len opatrnosť, aby sme zase vyslážili tú mieru.